Boha, ktorí sú čistého srdca. Keď Ježiš príde druhý príchod Krista, tak len tí ľudia ho uvidia, čo majú čisté srdce. Rozumieš ma? Len tí. A v inom verši hovorí Biblia, zjavení Jána, že všetci ľudia ho uvidia. Ale počúvaj prečo. Jedni ho uvidia, pretože už prišiel a čakáme na neho. Tak preto ho uvidíš, lebo tvoje srdce patrí jemu, ale iní tiež ho uvidia, preto aby videli svoju odplatu. Aby videli svoju odplatu. To neznamená, že keď som povedal teraz, že len my ho uvidíme a dočíta sa v Biblii, že každé oko ho uvidí, aby si nemyslel, že som to povedal. Preto. Nie, každé oko ho uvidia. Ale ja hovorím o tom, že tí ľudia čistého srdca uvidia Pána. Oni ho uvidia takého, aký je. Brada, sestra, ideme k tomu. Ideme k prvému bodu a tento prvý bod rozoberieme. A to je čisté srdce. Láska je blokovaná v tvojom živote. Láska je blokovaná. A my nie sme schopní prijať ju spôsobom, ktorý si Boh praje. Ktorý je aj pre nás potrebný. Prvým spôsobom, ako prijať lásku, je mať vždy čisté srdce. Ako mať vždy čisté srdce? Ako? Ako mať vždy čisté srdce? Povedz mi. Ako? Dám, ako mať vždy čisté srdce? No ja ti to odpoviem, ja som myslel, že ty chceš povedať. Nie, ja chcem počuť. Brada, sestra, aby nás Boh mohol prebývať, tak musel urobiť jednu vec. A to občistiť náš život. Občistiť naše srdce. Kde prebýva Boh? Nie v tvojej mysli, nie v tvojej nohe, nie v tvojej ruke. Kde? V srdci. To znamená, keď Boh je v tvojom živote, bolo čisté srdce. Čo urobil Ježiš? Prelial svoju krv na kríži. A to znamená, že nás očistil. Čo očistil? Očistil tvoj život, tvoje srdce, tvoj domov. Prečo? Aby tam mohol prebývať. Kde? V tvojom srdci. Vždy, keď urobíš hriech, vždy, keď urobíš niečo zlé, vždy, keď na niekoho niečo povieš, vtedy znečistuje svoje srdce a vieš, čo robíš teraz? Vytláčaš Božiu lásku v svojom živote a potom blokuješ. Blokuješ. Láska nemôže prísť do tvojho života, nemôžeš ju zažívať preto, lebo blokuješ ju. Ako? So slovami, svojimi skutkami, svojím životom, ako žiješ. Ty môžeš blokovať túto lásku. Preto veľa ľudia majú problém, lebo chodia od nečistoty do nečistoty a vedia o tom, že krv Ježiša Krista ich očistila. A oni len potrebujú urobiť úprimne pokánie a uvedomiť si to a povedať: Bože, moje srdce je tvoje domov, ja nechcem, Bože, aby ja som ťa vytlačil. Ty vyhadzuješ Boha zo svojho srdca. Tým, že je hriech v tvojom živote, on odchádza. Rozumieš? On odchádza z tvojho srdca, lebo nemôže tam byť. Čo povedal Boh? Vy ste chrámom Ducha Svätého. Ty si sa stal chrámom. Rozumieš? Tvoje srdce je domovom lásky. Ježiš hovorí, že on je láska. Brada, sestra, ty potrebuješ spoznať to. Čisté srdce. Brada, sestra, Židom 9:22. Podľa zákona takmer všetko sa očistuje krvou. A bez vyliatia krvi nie je odpustenia. Brada, sestra, ešte raz, počúvaj, čo Ježiš urobil preto, aby očistil tvoje srdce. Aby mohol prebývať on a jeho láska v tvojom živote. Nemohla prebývať v tebe preto, lebo hriech bol to v tvojom živote. Hriech bol ako hrác, múr. A jeho láska sa nemohla dostať. Ježiš musel ten múr zbúrať, aby jeho láska mohla prísť do tvojho života. To musel urobiť.
A Boh teraz, keď si prijal Ježiša, on ostáva v tvojom dome. Ale keď ty žiješ hrešný život, nedávaš pozor na svoje srdce, znečistuješ svoje srdce, ty Boha vytláčaš von. Chápeš ma? Opúšťa ťa. Až takto potom ťa opustí, až keď ty povieš, ja už nechcem s Bohom žiť, nie je dobre takto a ostávaš v hriechu. Vtedy od teba odíde. Potrebuješ rozumieť, že podľa zákona takmer všetko sa očistuje krvou a bez vyliatej krvi nie je odpustenia. Ježiš Kristus ti odpustil každé hriechy. Čím? Čo musel robiť? Preliať krv. Čím krv preliať? Svoju. Tak to znamená, brata, sestra, že ty teraz poznávaš hodnotu lásky odpustenia. Ty ju teraz spoznávaš. Je to v odpustení. Brata, sestra, láska a hodnota je zjavená v odpustení. Čo je vrcholom Božej lásky? Čo je vrcholom Božej lásky? Kto mi povie? Tána, si zboren. Ja si môžem myslieť, že ty sa smeješ od dobe. Vážne, ty keby si tu bola a ty sa tam smeješ s ľuďmi, neviem z čoho, keď počúvaš Božie slovo. Ako budeš rásť? Sačuviele deluja tu rebe. Satuela. Vieš o tom, že ty, že chodíš do zboru a že počúvaš Božie slovo a vidíš ho len takto ľahko vysený. Vieš o tom, že teraz spadáš pod súd? Chápeš ma? Nerobte si srandu z Boha. Ja vám hovorím. Ja viem, ale musíš rešpektovať aj iných ľudí, ktorí pri tebe sedia, lebo oni počúvajú. Ty keď sa smeješ so mojou sestrou, lebo aj ona je moja sestra, keď sa s ňou smeješ a tamto sestra sedí pri tebe, ona nemusí to počúvať. Keď sa chce smiať, dvere, tam môžeš, aleluja. Dobre, ideme ďalej. Podľa zákona takmer všetko sa očistuje krvou. Bez vyliatej krvi nie je odpustenie. To je hodnota Božej lásky, že Boh ti odpustil ti tým, že vylial svoju krv. Preto musím vždy opakovať, aby som vedel, že si to počul. Ja pre teba to musím 3-4 krát opakovať. Lebo mne mi to je jedno, že si nepočul, že pôjdeš domov. Chápeš? Keby mi to bolo jedno, tak poviem to raz o toho. Potom sa s teba spýtam. Čo bolo odpustenie? A čo bolo vrcholením Božej lásky k nám? Čo? Čo bolo vrcholom? Ako? Kde zomrel Ježiš Kristus? Kríž bol vyvrcholením Božej lásky. Kríž Ježiša Krista bolo vyvrcholením, pána sestra. To bol ten vrchol. Rímanom 5:8. Ale Boh dokazuje svoju lásku k nám tým, že Kristus umrel za nás, keď sme boli hriešni. To znamená, že Boh ti odpustil kedy? Keď si bol hriešný. Kedy Boh za teba zomrel? Kedy prelial svoju svätú krv? Kedy? Kedy Boh poslal svojho syna Ježiša Krista zomrel za teba? Kedy? Kedy si bol hriešný. Kedy si bol rebel proti Bohu. Lebo to bolo rebelstvo. Boh ti dal Boh ti dal voľu, aby si sa rozhodol správne žiť, ale on ti poslal cestu, ako máš žiť. Bol to Ježiš Kristus. Tým, že si sa rozhodol sám žiť tak, ako ty chceš, stáva sa proti Bohu rebelom. A preto ideš do pekla, lebo sám si to vybral. Rozumieš ma? Ty si odsúdený nie preto, že si urobil niečo zlé. Ty si odsúdený preto, lebo si vybral vlastnú cestu svojho života. Ja chcem takto žiť, to je moja vec. A niekto ti povie, aby si žil takto, tak ako 10 Božích, nechceš to. Preto.